materiálu 4/2, návrh všeobecných záväzkov nariadenia o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Prosím predkladateľa, či má niečo na doplnenie. Prosím spracovateľa, či má niečo na doplnenie. Otváram diskusiu k materiálu 4/2. Nikto. Pán poslanec Košík. My sme sa teda stretli a v podstate dlhšiu dobu spoločne vzájomne poslanci komunikujeme a de facto máme stále nejaký, sa povedať, právny spor, čo sa týka zákonnosti, nezákonnosti, stanovenia, nestanovenia poplatku za odpady a myslím si jednu vec, že jedna strana má nejaké informácie, druhá strana má nejaké informácie. Ja by som navrhoval, aby sme mali do budúcna nejakú právnu analýzu, aby sa poslanci vedeli zorientovať, čo sa týka zákona o odpadoch, lebo myslím, že je v odseku 15 sa hovorí, že poplatok, ktorý mesto vyberie za odpady, musí pokryť všetky náklady, ktoré s týmito odpadmi súvisia. A máme zatiaľ na to rozdielne, dá sa povedať, názory. A ja si myslím, že nejaká odborná, fundovaná firma, keď vniesie nám do týchto vecí, poprípade aj nejaké kontrolné orgány, úplne jasno, aby sa vedeli fakt skutočne tí poslanci rozhodnúť, aby sme sa nedostali na budúci rok do tejto situácii, ktoré sme v tomto roku, kde jednoducho ten poplatok neprešiel, nakoľko v decembri sa nekonali dva zastupiteľstva za sebou, aby sme to mali úplne všetky 100% jasno. Ja nechcem nikoho odsudzovať, ja nechcem nikoho kárať, ani nikoho nejak presviečať. Ja si myslím, že je to oprávnená požiadavka a trvám na tom, aby fakt do tohto sa niesol, by som povedal, zásadný poriadok. Nehovoriac o tom, aby v podstate aj VPS Vysoké Tatry, ako dá sa povedať, spoločnosť, ktorá pre miesto zabezpečuje, čo sa týka odpadového hospodárstva, nás vopred v podstate informovala o skutočných oprávnených nákladoch, ktoré súvisia s týmito odpadmi. Ale hovorím tento rok, aby sme sa nezanedbali, aby sme nespochybňovali jedna a druhá strana sa navzájom, ale aby sme mali jasné tie čísla. To znamená, aby sme v predstihu, ja viem, že sa už vykonalo zopár, by som povedal, efektívnych opatrení, kde sa samostatne vyváža odpad pre občanov, samostatne sa vyváža odpad pre, dá sa povedať, podnikateľov, čipujú sa tieto kontajnery, to znamená, začína sa vnášať do celého systému, dá sa povedať, poriadok, transparentnosť. A v podstate ja si myslím, že aj ďalšie opatrenia, ktoré prichádzajú postupne, uzamykanie kontajnerov a podobne, prispievajú k tomu, že fakt v podstate aj verejnosť je oprávnená o týchto, dá sa povedať, nákladoch byť informovaná a v podstate verejnosť by mala sa čisto udelať na tom, aby tie náklady odpadli nám išli dole. To znamená dôsledne separovať a podobne. Nie len toľko, ďakujem. Ďakujem veľmi krátko. NKU nás v MOSE informoval, že budú robiť kontrolu. Je pekné, keď budeme mať právnu analýzu, ale na kontroly nebude chodiť právnická firma, ale NKU. A NKU informoval, že môžeme len toľko, koľko vyberieme použiť. A toto oni budú chodiť kontrolovať, takže najdôležitejšie je, čo nám povie NKU, tam čakáme na odpoveď, áno. A toto je dôležité, aby som nedával zbytočne peniaze na nejakú právnu analýzu, pretože právnici nám nebudú robiť potom kontrolu, ale NKU, takže počkáme na to, ako tieto odpovede dopadnú a podľa toho by som sa zariadil. Ďakujem. Nasleduje pán poslanec Korníček. Ja by som toto VSK-ku povedal a opýtal sa pani kontrolórky alebo pána prednostu. Včera sme sa bavili o jednotýždňovom zvoze odpadov a padol taký rozumný návrh, pani kontrolórka alebo pán prednosta ma doplní, ohľadom nejakej pôžičky alebo uznania kruhu tohto roku, ako čo budeme dlžní napríklad VPS-ky, doplňte ma vy, lebo vy to viete lepšie,
To je jedna vec. A druhá vec, potom, či nie je zbytočné teraz rokovať o tomto VSN-ku, ale nechali by sme si to, povedzme, na október alebo na november a už s novými cenami, reálnymi, na rok 2026. Či by toto nebolo rozumnejšie. Teraz nie je mi vlastné chlapať sa cudzím perím, takže je tu taký zvyk, že ak chce verejnosť vystúpiť, niekto, kto dostal slovo, poprosí pána primátora, aby dal hlasovať poslaneckému zboru, že či ten zástupca verejnosti môže vystúpiť verbálne. Takže ja prosím pána primátora, aby dal hlasovať poslaneckému zboru za to, aby mohol vystúpiť predseda petičného výboru, pán titulu má veľa správnych známych všetkých, takže poviem len pán Peter Zujil. Takže poprosím o hlasovanie poslanecký zbor, či súhlasíte s tým, aby vystúpil pán Zujila. Takže za 7, jeden sa zdržal, jeden bol proti, takže pán Zujila má slovo. Ďakujem za udelené slovo. Pardon. Ja budem krátky, myslím, že to nebude ani 5 minút. Ďakujem za udelené slovo. V princípe konštatujem, bol podaný aj podnet na prokuratúru. Mesto Vysoké Tatry sa v tejto chvíli nachádza v nezákonnom stave, kedy reálna cenotvorba sa odvíja od VZN, ktoré bolo prijaté v 2020 roku. Ide hlavne o to, keď sa dostaneme k tomu nápadu, ako vyriešiť súčasný stav pre rok 2025, lebo súčasné VZN, keď príjmete, bude platiť od roku 2026. Na tom sa všetci zhodneme. Z toho titulu, keďže je momentálne na VPS na odpady alokovaných 530 000, opravte ma, ak sa mýlim, som navrhol spôsob, aby VPS Vysoké Tatry ako dcérská spoločnosť mesta uzatvorila so Žakovcami zmluvu, ktorá bude reálne reflektovať náklady, čiže povedzme, neviem, do výšky možno 750 000 a následne tá dlžná čiastka, čiže tá fuga, ktorá vznikne medzi 530 000 a 750 000, bude uznaná ako dlh. Tento dlh by sa premietol do následného obdobia, čiže do roku 2026, kedy by poslanci mohli reflektovať v rámci VZN aj túto dlžnú čiastku, čím by sme naplnili literu zákona. Za mňa všetko. Ďakujem. Ďakujem. A ja si teraz to dovolím zareagovať na druhú časť otázky pána poslanca Koručka, prečo schválil VZN dnes. Je to práve preto, čo povedal pán Zurila. Nie je to úplne jednoduché, čo budem teraz hovoriť, ale uznať dlh znamená, že pán primátor podpíše uznať dlh a ten dlh bude mesto splácať navyše oproti nákladom z roku 2006 v roku 2006. Podľa môjho názoru, nejde o to, či som alebo nie som právnik, na to, aby to dávalo zmysel ekonomicky aj zákonne, VZN by mal byť schválené skôr, aby bolo jasné, že v tom roku 2026 sa ten uznaný dlh bude dať zaplatiť z toho, z čoho sa zákon diktuje, aby sa platil. Z výnosu, poplatku za komunálny odpad. Takže len mám bohužiaľ tú správu. Ak ideme v roku 26 platiť nielen za rok 26, ale ešte aj za dlh z roku 25, tak bohužiaľ návrh, ktorý tu je, VZN-ka o poskytovaní dotácií a sadzby v ňom nepostačujú na to, aby sa v roku 26 aj zaplatilo, aj zaplatili výdavky roku 26, aj dlh z roku 25. Logicky by mal teraz nasledovať poslanecký návrh na zvýšenie sadzby, ktorá je navrhovaná. A áno, bude účinná od 1. januára 2026. Nechcem vás dražiť, že je požiadavkou ďalšiu prestávku, ale ak má dať niekto poslanecký návrh s novými sadzbami, trošku vyššími, tak by som potreboval 10-15 minút, aby som to rýchlo predal. Následuje technická poznámka, pán poslanec Chodníček. Ale my stále nevieme
napríklad koľko budú stať smeti v roku 2026. Môže toto, že či je možné, napríklad keď teraz sme schválili VSN tak, ako je navrhnuté, ale potom koncom roku zmeniť to VSN a schváliť na novo s novými sadbami. Toto či je možné. No, 21. februára 2022 nikto nevedel, že pár hodín na to sa totálne zmení makroekonomická situácia na celom svete, na základe toho, čo sa stalo na Ukrajine, a inflácia vybehne najbližšie 2 roky na 12,10%. Všetky ceny išli hore a samosprávy mali pre rok 2022 schválený rozpočet, ktorý nepostačoval, takže sa upravoval. Aj zmluvy, aj všetko to výdavky išli hore, ale to je realita života, nevieme, čo bude zajtra. Vieme ale schválení VZDNK dnes, sa s vami, ktoré vieme obhájiť voči NKU dnes, to schváliť a bude aspoň síce neúčinné, ale bude platné a to je ochrana pre vás, pre NKU. Schválujete VZDNK, je platné, aj keď nie je účinné. Ale budú sa vám bude účinnosť, niečo zostalo v 5 minút. Ešte tu zostalo, takže pán poslanec Jurila. Ja nie som poslanec, ale ako občan. Možno by som navrhol doplniť, samozrejme toto, čo tu odznelo, je pravdivé, že nereflektuje súčasnú cenotvorbu, ale keď som prepočítaval tú cenotvorbu oproti tým 30 eurám, o ktorých sme sa bavili na základe údajov štatistického úradu, vyšla mi tá miera inflácie presne totožná so súčasným návrhom VZE. Preto riešením je, podľa môjho názoru, dať do VZN-ka aj tzv. Inflačnú doložku, ktorá bude reflektovať stav finančný na základe údajov štatistického úradu Slovenskej republiky o výške inflácie za rok 2025. Za mesiac január, február hovoríme približne o 3,8 až 3,9 percentuálneho bodu inflácie. Faktická poznámka, na mastermodelu pracujú odborní referenti, každý pozná tie zákony svoje najlepšie. V prípade tejto témy je to napríklad na regulácii sa spýtať, je šanca, že to až tak na nás pamäť naučené. Dovolujú zákony, na základe ktorých je postavené VZN-ko v každej jednej samospráve na Slovensku mať inflačnú doložku v texte. Nemám to nevedúť. Lebo vo verejnej a štátnej správe môžeme robiť len to, čo zákon dovolí. Dobre, nasleduje pán poslanec Kravčák. Rozhodujeme tu o VZN-ku odpadoch, pán prednosta, ale my sme tu potrebovali vyjadrenie mestského právnika. Ešte sekundičku, lebo pred malou chvíľočkou na začiatku zastupiteľstva sme tu hlasovali o týždňom odvoze. Včera pán Galfi pýtal 10 poslancov, kto je proti týždňovému odvozu, dvihne ruku, všetci sme mali dole ruky. Dneska to bolo naopak. To je jedna vec. Pýtam sa pána Šofu, čím sme ušetrili, že máme dvojtýždňový vývoz? Keď stále sa odvezie to isté množstvo odpadu. Cesta na Hagin, do Polianok a na Dolomice? No normálne na rovinu. No ale ten šofer má predsa mesačný plán a on tam stále je, či jazdí alebo nejazdí. A môže byť niečo iné. Ale nie je účtovaný už na odpadoch, zastupuje na zelenie a inde. Poviem mi jednu vec. Pred malou chvíľou, na začiatku vstupiteľstva som dával poslanecký návrh na doplnenie programu o týždenný odvoz. Ten týždenný zvoz musí byť krytý finančne. Ja toto chápem, ale pán primátor, povedzme si úplne pravdu, stálo by to mesačne o 300 eur navyše za tie cesty. To nie je 300 eur, to je viacej. No to je jedna vec. Ja mám takú informáciu. Pán poslanec, keby to záležalo na 300 eur, dám to svojho tlaku. A ja mám ešte aj takú informáciu, lebo ja viem, že tie odpady, ktoré sa platia, peniaze musia byť, tie eurá sú použité na odpady. Áno. Ale... Na malovanie staničky. Jasné, ja toto všetko chápem, ale Michal, peniaze z niečoho iného VPS môže si zadotovať odpady. Môže si. Priamo v zákone je to napísané. Tak mi prečítajte ten zákon. Paragraf 81, odstavec 12.
A sa tam priamo zakazuje? Áno, tam sa priamo káže, že musia... Pán prednosta, máme tam na internete ten zákon, chcel by som vidieť. Vieme to právnik. Ale včera to viackrát... No lebo mne pán Bielek povedal, že sa dajú odpady dotovať, ale tie peniaze, ktoré sú vyzberané pre odpady, sa nesmú použiť týmde. To je názor pána Bielaka. Preto som vravel... Dennodenne tu počúvam od pána poslanca Javického, že nie sme na úrovni výzdoby zo 70 rokov. Že tu nemáme kvetinovú výzdobu, chceme urobiť chodníky, ktoré sú rozpadnuté a podobné veci. Zoberiem ťa do Lomnice, bol si tam na VPS, v akých podmienkach sa prezliekajú tie chlapy. Opakujem sa, jak somar kolo fakt. Nechcem dovoliť, aby sme vyviezli na smetisko peniaze, ktoré zarobila VPS, má jediné ziskové stredisko, to je parkoviska. Ostatné všetky sú strata, alebo tá zeleň na seba nevyrobí, ja neviem čo všetko tam majú, nevyrobia na seba. A ozaj, máme vyviezť všetky peniaze na smetisko. Keď ľudia sami hovoria, že sú ochotní platiť viacej za tie smietky, hej, vyvezieme, rozhodnite, vyvezieme všetky peniaze na smetisko a fakt snažíme sa urobiť lepšiu zimnú výzdobu, snažíme sa v lete zlepšiť úroveň starostlivosti o zeleň a podobné veci. Robíme opatrenia na to, aby sa to zlepšilo. Rozhodnite, vyvezme peniaze. 81,12. Dobre, ešte dopoviem, mne sa ale jedná o jednu vec, že včera sme sedeli na tom stretnutí a neviem, že konkrétne primátorov prednosta, ale sa tam hovorilo to, že mesto nemá z čoho pomôcť finančne, ne? Na ten Nesmie. Dobre. Ľubko, včera som to hovoril, že sme dotovali už minulého roku, tohto roku, aj keď sa zvýši, budeme dotovať, lebo nám to stále nevíde, ale zase nechcem vyviesť fakt, dali sme minulého roku, ja neviem, 300 000 alebo koľko, tohto roku máme zase dať vyviesť 500 000 minimálne na smetisko. My už dotujeme tie smeti, robíme to tak, aby to bolo čo najlepšie, ale fakt vyviesť za 2 roky pomaly 1 000 000 eur, keby sa nám šoféri prezliekajú pri 5 stupňoch, hej, a podobné veci, však tí zamestnanci majú tiež svoje práva, odídu nám, vieš, aký je problém zohnať šoférov a podobné veci, kto nám bude robiť na to? Že tí podnikatelia za tie odpady platia za tony alebo za kila? Nosivý zber sa platí od množstva. Podnikateľe, áno. Nie od množstva kontajneru, ale od... Nosivý zber zaplatil to, koľko... Čiže to sa odváži? Neváži sa, to je u nás 1 litre zbor. To znamená aj objem. Keď vyhlási, že má plný kontajner, vtedy vyvezie. Objem asi 1100, toľko sa mu naučili podľa väzenka a je ani tam ale litraž. Tak potom im to treba urobiť na nejaké lístky, aby sa nerobila dvakrát tá cesta, lebo vy robíte v jeden týždeň 2 cesty. My robíme aj tak 2 cesty, lebo to auto nepojme toľko odpadu, ono musí zrobiť raz a ide na skladku a znova. Či tak, alebo tak. Niekedy dokonca, keď je sezóna, tak až 3-krát ide. Prestávku, lebo takto. Robíte si stretnutie sami, aby sme tu nezdržiavali ostatných. Nasleduje vám poslanec Košík. Ja sa chcem znovu opakovať, ale ja súhlasím s tým, čo povedal pán poslanec Kravčak, lebo tak ako bolo včera povedané, keď sme si uvedomovali tie tvrdenia, kde bolo povedané, že sa môžu dotovať niektorí, to sa povedať, hej, ale si myslím, že to bolo veľmi nešťastné, hej, že také informácie vôbec idú od, by som povedal, vysoko postavených hej, pracovníkov a tak ďalej. A ja poviem otvorene, my musíme mať v tomto úplne jasno. To nie je o tom, že my dneska to súhlasíme a nevieme, jak sa bude ďalej právne odvíjať celý tento proces, lebo právna analýza nehovorí len o zákonnosti, nezákonnosti, ale aj o opatreniach, ktoré sa musia vykonať, aby sme
tento stav nejakým spôsobom dali na právnu, dá sa povedať, stránku. Ja vychádzam z toho, ako ma informovali pracovníci NKU. Primátor, ja som to rád videl na papiere. Vážený prítomný, odozdávam mikrofón pani kontrolórke, ktorú ste si zvolili a zo zákona má kompetenciu dohľadať na zákonnosť. Nie, ktorého si veľmi vážim, pán Biega, je vzdelaný a extrémne pracovitý človek, nepoznám ďalšieho takého, ale má tu na môžu otvorený zákon o odpadoch, paragraf 71 a prečítam vám odstavec. Časť odstavca 10 a časť odstavca 12. V skutočnosti sú to dve vety, u ktorých netreba žiadnu analýzu. Jedna hovorí o tom, že obec má platiť to, čo to skutočne stojí a peniaze na to má zobrať z toho, čo VZDK o poplatkoch vygeneruje. Znenie zákona, citácia. Odstavec 10. Náklady na činnosti, nakladania s zmesovým komunálnym odpadom, drobným stavebným odpadom alebo musí zavedený množstevný zbor, zber a tak ďalej. Hradí obec, tá veta končí, hradí obec z miestneho poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady podľa osobitého predpisu. Hradí obec. Z čoho máme dané? A odstavec 12. Ak obec pri ustanovení výšky miestneho poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad vychádza zo skutočných nákladov obce na nakladanie s komunálnym odpadom a drobným stavebným odpadom. Neviem, či ešte treba niečo viac a ešte prikláňam sa k, teda chcem povedať, že čo pán primátor hovorí, my sa musíme riadiť NKU-škom, to je najvyšší kontrolný úrad. My môžeme mať aj 10 právnických analýz, takže je super, že sme požiadali vyjadrenie NKU-čko, ale sú aj bežne dohľadateľné správy, ja som to aj včera pozerala, kde NKU-čko vlastne výsledky kontrol na zverejnené, kde sa zaoberali aj touto problematikou, hej, a konštatujú to, že to nie je správne. Ďakujem. Nasleduje pán poslanec Jamnícky. To, čo si hovoríte, je správne. Áno, samospráva to, čo vyzbiera, že to môže zaplatiť. A to sa týka samospráva, ktoré nemajú PPS. Vážne, že si nepísala, dajte mi tak písomne, že sa to nedá. Ja vám to dám písomne, že sa to dá. Ešte mám slovo ja. Prosím vás pekne, za 40 rokov ubudlo 50% obyvateľov. Tu žije 3700 obyvateľov, za deň príde do Tatier v sezóne 30 000 ľudí, 10 000 ľudí do Smokovca, ktorí urobia možno, prečo tí ľudia, ktorí majú diskomfort, majú problém sa dostať do letečka a tak ďalej, prečo by oni nemali z tých parkovísk, toho výboru parkovísk, mať nejaký problém. Domáci obyvateľia sú úplne vytlačaní a nemajú jeden benefit z toho, že tu príde 30 000 ľudí za deň, nemajú z toho nič. A máme 15 eur, máme parkoviska, máme navýšené kúpeľné, sú dnes, ktoré kondícii, skôr sa vybrala na kúpeľnom poplatku. Presnú správu o parkoviska neviem, koľko je v podstate, ale tí domáci obyvateľia sa musia mať z toho nejaký benefit, že tu žijú a pracovali celý život na dôchodku a nenastúpia do električky. Takže tu keď príde 10 000 ľudí za deň na revier, tak si myslím, a pán prednosta, napíšte mi to písomne, že sa to nedá. Dobre? Žiadam vás verejne, napíšte mi písomne, že sa to nedá platiť. Takže ja sa Dobre. Ako som povedal, vo verejnej správe sa smie konať, to je ústava, článok 2, neviem či druhý alebo tretí odsek. Vo verejnej správe môže subjekt konať len spôsobom a v rozsahu, akým dovoluje zákon. Takže ja vám, pán poslanec, neviem napísať, že sa to dá podľa toho, ako ty vravíš. Ja ti viem napísať len to, čo zákon vo svojom rozsahu a spôsobe dovoluje. A ten práve ocitovala hlavná kontrolórka mesta Vysoké Tatry. Ja neviem, čo je to. Nasleduje pán poslanec Košík.
taký chcel trošku ukludniť túto atmosféru, aby sme sa nedostali do nejakých konfliktov. A ja sa prikláňam k tomu návrhu, ktorý dal pán poslanec Schodníček, aby sme tento návrh stiahli. To bolo treba robiť. Na začiatku sa nedalo žiadny takýto návrh na stiahnutie. Nie, ja som sa opýtal, či sa dá. Takto, pokiaľ sa nedá, beriem to späť, ale ja sa budem pýtať kompetentných pracovníkov na Mestskom úrade, aj pani kontrolórky, tu boli navrhnuté nejaké alternatívy, ako je možno v tejto situácii. Môžete prejaviť svoju chuť v hlasovaní, nezahlasujte za, alebo zahlasujte za. Takže nechcem to komplikovať, budeme sa pýtať a budeme žiadať fundované odpovede. Toto, čo my si tu teraz rozprávame, to nemáme ničím, ale budeme, že to tak môže to realizovať. Myslím, že návrh, že to mali vlastne ľudí. Ešte niekto do diskusie? Takže poprosím o hlasovanie o materiáli číslo 4/2 návrh všeobecnej zákona o nariadení na miestnom poplatku za komunálne odpady na komunálne odpady. Poprosím o hlasovanie. Bezvedenie bolo prijaté. Pokračujeme materiálom.